necúvaj. Necúvaj. Poď. Ani, získaj loptu. Väčší dôraz. Poď, získaj loptu, to je... Dobre, zvýšime dôraz, tuto mohli dať gól, väčší dôraz, ale dobrá, poď. A získaj. Hani, vyššie. Otáčaj hru. Nevadí, poď. Teraz rozbehni, to je ono. Dobre, roz. To je ono, poďme návrat. Pozor na tej ľudí, na to pozor. Dobrý návrat, poď, babi, dáčky si obsaďte. To ty máš. Dobre, zase na postavenie. Hraj, ujaj to. Daj. Poď. Sama. Znikli. Dobre, nevadí. Nevadí, dobre. Pýtaj loptu, pýtaj. No je poď do kraja, pýtaj loptu. Nižšie, Fujza. Brankárka. Nevykopávaj šipkou. Dopredu viacej, ako vykopávaj. Až od čiere. Ani, musíš urať loptu. Ejte, tlač. Daj. Jedna na jedna, poď. Nevadí, dobrá, poď, nižšie, babi, poď. Vicky, aj ty, poď. Devčatá, Vicky je veľmi rýchlisko, takže v momente, keď sa tam zabudnete vpredu, už sa nevrátite. Vždy, keď stratíte loptu, hneď spätný oníc. Nati. Justy, dopredu hraj! Na čo má Zoe, druhá strana! Tlak! To je ono. A poď rýchli, poď! To je ono, super. Dobre, návrat, otoč! Teraz, rýchli! Brankár! To je do lopty, choď! Výborná, poďte dole! Všetci dole, áno, poďte dole. A teraz táčky! Poď, žíme. Dobrá lopta! Nati! Babi, pozor na to, Vicky! Nesmieme? Teraz napadaj! Hraj teraz, máš to otvorené, poď! Dobre, zakončené, super. Poď ľudí, dopred. Nati, nemôže, vytlač, poď, vytlač ju. Ešte.
Výborná hra. Hraj! Pred. Ešte, poď. Sama. Sama, púd. Dobre, zakončené, dobrá. Ester, rozbijaj to v tej stredy, však A dá sa ďalej. Pozrite sa. Hej, na ty. Poď ty nižšie. Nie, teda do stredu. Luci, ale uhraj to, keď strácame všetky lopty. Skúšame do nohy dať. Daj. A ty môžeš... Ale Adelka, hraj! A teraz zatvať, sama, poď. Dopredu hraj. Poď, ale... Necháme, máme kľud, dobrá, máme, super. Dobre, Nati, dobrý tlak, to je ona. Sama, poď. Ešte. Uhraj to, a poď, zrýchli, poď si rýchla. Nevadí, na svoje, poď. Rozbehni sa. Do lopty, ideme od lopty. Evi, desi! Dobrá, stále aktívne, babi, dobrá hra, poď. Pred bránu, poď! Toto nie je to... A zakončuj. Dobrá, nás, cúvni! Vystupuj druhá. Ešte, sama. Babi, na zem, loptu! Poď! Poď, sama. Luisa, postaň, Luzi! Poď, tuto, dobre. Získajte tú loptu! Teraz Ester máš. Poď, Ester! Loptu sleduj! Strela! Poď sa pred bránu! Dobrá, cúvni! Nevykopávaj to! Poď, získaj, sama, dobrá. Dobre, stačí, poď viac do stredu. Sofi, tak. Máš Luisa! Poď! Daj. Ešte raz, pre seba. Poď, ešte. Pýtaj. Nemôže prejsť to. Áno, som. Od seba! To zabí. No! Je to ma. Natka, čo chceš druhý raz? Sama pred bránu! Počkaj. Poďte hore. Poď, Vicky, poď dole. Krídlo. Nižšie, poď. Dobre. Daj hore, poď. Ešte rýžo. A teraz nedaj! Nevadí! Dobre, nevadí! Poď. Ja som trikrát spiatok. Teraz, Lucia! Poď, Luci! To je nikomu, Lucia. Dobrá, poďte dole! Stále si hovoríme. Hráčkom sadíme. Dobre, stále.
Natka, dvakrát sama pred bránu. Však si tú loptu preber. Prečo to si z prvej kopať? Ja to učím, že by si to hneď z prvej. Však sú preber a Nemôže prísť tá lopta, keď máte prebraté. Ešte, poď, Klára, poď, Klára. Poď, teraz, tlač! Získaj! Ešte. Aj, neboj sa! Klári, dosti. A ide, Ujda ide. Rýchlejšie, nevadí, dobrá. Od seba! Teraz, sama. Nikomu na Renálka. Justina, čo ste Zoe tak vysoko? Ani nemáme loptu! Pekná. Veľmi dobrá. A návrat, baví. Poďme vyššie, poďme, hraj. Ujda. Nižšie. Aspoň teraz sa môžeš zaviazať. No dobre, teraz sa môžeš. Daj sa tu. Výborne. Poď, Justi. Áno, Justi. Hľadaj. To je, dobrá. Máme ver. Dobre, nevadí. Tu sú asi väčšia dynamika z teba. Otáčaj, Hani, otáčaj! To je ona, hraj! Získaj! Dobrá. Zrýchli ma ich! Nechaj, máme, dobrá. Hani, skori to dávaj, to otáčajte! Kto to držíte, Zoe? Počkaj. Tami, poď. Iza. Stred. A ty útok. Nevadí. Práve, že ti to je fantasticky. Ja viem, že možno sa dobre necítiš, ale... Vyššie, ja sa dobre cítim, ja budem... Lepšie, one. Ja sa odtedy budem vybrali, ja som od toho slovom... A poď, napadaj! Ešte. Beky. Ja som rada vybrali. Mají, nestrácaj lopty! Ja nechcem ísť. A poď. Už som vystý. Čo si nebol tam? Aké som... Ty sa rozcvičili ste sa. Budeme hrať 180 minút. Hore udaj! A cel! Nevadí. Pridaný. Ale do ní to daj. Rozťahni to! Poď, Klára, poď! Rýchlejšie! Poď, Beky, poď! Ty, zatvář. Poď, Sofie. Zatvář na ňu. Neboj sa, poď! Ešte. Ty do nej. Poď je tam Hani! Hani, poď! Výborná. Počkaj. Vicky, obránke, poď, Vykasovka. A zás hráčky musíte mať prebrané. Poď na tyčku. Napísať a pôjde zase. Uzavej si tam hráčku. Nemám, ja nenosím. To je ona. Lepšie, priprav si to, Zoe! Dočahuješ to len! Teraz napadaj! Získaj! Ani, už to mala byť ty! Ešte, lepší dotyk. Ale hráme, hraj to, tlak teraz, získame loptu. To je ona. Otáčaj! Poď, Klári. Poď, zober ju. Poď ešte. Naveď! To je ono! Dobrá. Ale musíte mať prebrané. Počkaj. Poď, Ina. Teraz získame loptu.
Teraz! Dobra, Beky, to je tvoja! Poď! Ešte! Rýchlejšie, Nelka! Tak daj to hore! Čo sa na kúsku hrajte? A hraj, udaj to, to je ono. A poď. Poď pokládiť, nenaskakujte, babi, udajte tie súboje. Ja viem, že to sú väčšie hráčky. Teraz jedna len, spraví chybu! No ich aj to... Teraz! No! Teraz si to mala nahrať, ale nevadí, dobre, vystrelila si. Poď, pýtaj loptu, poď do pohybu! Sama. Klid, hlava hore. Dobre. Už opredu dávať, sa vykrúcuje, však daj to, otoč to na one, na Neli. Poď, zbehni! Znova posu, znova! Co idá hrať, no poď teraz! Á, lepšie prebratie. Už otáčaj! Do lopty! Nevadí. Dobre. Sofí, poď. Poď, pýtaj, Jani, poď, ešte nevidíme. Počkaj, už hrajú. Nemôžeme prehrať. A poď. Poď, Beky, napadaj. Diska na tým. Ešte, sama, údaj. A 1 na 1, poď. Dobrá. Poď, Luzi. Áno. Prebraté to máme. Pohyb! Ukazujte sa! Ideme komu! Teraz sa natlač na noh. Výborná, poď. Zahraj! Neboj sa! Ale to je... Čo tu nohu vykrúčuješ, voláko? Poď hore, poď vyššie! Hej, na ty, to. Druhá! Zoješe, kúpne už do tej lopty! Máme. Furt si sledí iba tú protihráčku. Loptu sleduj! Zavrite ten stred! To je ono, poď na med! Poď roh! Poď na ten stred. Hani, ešte si to naveď! Poď donútra! Poď do pohybu! Teraz! Bedáme, poď. Poďte dole! Beky, poď. Beky, poď. Ne, oni majú, jo? Alebo sa vymeňte sa. A poď do stredu a tam ich hore, poď. Tu si všímate hráčka, sledujú. A môžete sa aj cez zápas sa vymieňať, dobre? Hráčka si prebehne, ty si získaš loptu, dáš gól. Teraz zaveď si ho! Hej! Super! Ono, Esti. Dobrá, babi, super, poď. Beky, poď vyššie. A tam ťa nemôže napadať, ty strašne ďalej kroky. Daj ďalej, nevadí, poď. A dáme, babi, poď. Nevyletíte, poď. Nedaj Adeli. To je ono, Adeli, dobrá. Dobre, poď, babi, poď. Vyrovnáme, poď. Pozor, nie tak! Poď! To je ona. Dobrá, Sofi. Eli, nepokáž. To je ono. Navíc, sem, kde ideš do stredu?
To je ona, poď ešte, už to natiahni, daj do ulice! Daj, nevadí, daj! To je ona, a zrýchli, poď zrýchli! A do brány, poď! Drž! Dobre, poď! Luciano, rozbehni! Nižšie, na ty, nie tak vysoko. Teraz máš ho, Lucia, dobrá lopta je! Poďme hore! Zrýchli na bránu, poď! On te vyťahuje. Dajme, poď! Ester, Adeli, doma na stred. Keď strátime, poď. Čo robíš? Sofia, však si to preber. Prečo to odkopávaš tu? Čeli ako? Jak si otočená? Preberiem si loptu, otočím tú hru na druhú stranu. Pozor na ten... Poď! Teraz do pohybu, poďme na ne, poď! Postup, to je ono! Babi, ponuka! Znova, Breber, znova získame loptu! A do lopty jedna! Jasne, Sofi, ty sa uhneš. Adeli, hlava hore. To je on. Stred! Ježiš, ty si to musíš stahovať. Hraj, zrýchli! Adeli, pozor, neodkopávaj! Čo máš hrať dopredu, ty priamo čiaru, ty sú zaseklávaš. Rýchlejšie, dopredu hraj. Dobrá lopta, už otáč daj strany. To je ono, posúvaj, z prvej. To je ono, poď! Aj. Dobrá. Poď, otoč. Pozor na to, to sa ostáva jak úplne. Na ty boli dve hráčky, pozor na to. Je to strašne veľké ihrisko, keď ostane, už nemá to kto nahradiť. Znova získame loptu, zavrite stred. Poďte k sebe, krajne. To je do stredu. A poď! Ne brankárovi. Na ty, ale silnejšiu do toho kopni. Lepší dotyk! Koler, daj gól! Ježiš, rovno do stredu. Dobrá, to je rovno do stredu. Hraj! Babi, nevadí, poď! Ukladajme to, babi, to nemôžeme strieľať. Kde stojí? Brankár! Poďme hore. Poď, si babi, poď! 2 a 40 minút, teraz máme polovicu. Adeli, skorej, dlho ti to trvá. Dobre, drž! Nižšie! Poďte dole! Sofi! Dobre, poď. Počúvaj, počkaj. A hráčky znova! Teraz, poď. Ulož to len, sama sa nádherně dostaneš pred bránu a kopneš to do Poď. Daj to naspäť. Odskoči, odbehni. Tak! Znova je to brať. Tak! Hlava hore, do medzerej to daj. Lepšie, Ane, získaj. Justi, daleko si moc! Ešte! Justi, teraz to rozprávam, daleko si! Ty musíš žiť, ty musíš proti lopte! Ty si musíš pýtať! Ojo, a poďte tam, vyprostred! Hráčky znova! Tuto je. Luisa. Znova, sprav pohyb! No! A znova, dávaj na bránu! No! Ale vystrel, Anetka! Ty sa bojíš. Však máme šampón. Tak úder do toho.
Nezbej! Ale choďte proti mne jedna! Ešte. Stojíš si skovaná, jak ti to dá? Ešte. Justin, ten to nahrávaš. Pekná, nevadí, dobrá akcia, mami. Poď, nižšie. Poď, Luza, túni. Očiaru až. Zoe, ty nehráš dneska. Daj to. Poď, stále hraj! Aha, na! Vicky! Stále buď pohybe, poď. Stred, teraz. Neskoro to je Justina. Skorej to dávaj od nohy. Od teba, to je ona. Posúvaj, len posúvaj. Neodkopávaj to. Daj, získaj. Čak, lebo to odkopáva. Ani, ale ty to musíš vyplniť. My v tej nemôžeme čakať zezadu. Tak chodaj ty pre tú bránu. Na to, že tlak. Ešte. Nechaj. Znova zavrite ten kraj. Poďte viac do stredu. Vicky, poď. Víš, to sú tak prudké, ja nevím. To je... Otáčaj! Mají, ale otáčaj tu loptu už! Ešte, daj. Necúvajte jedna výstup! Dobrá. Musíme ale strieľať. Trebe, to je... Rýchlejšie, stred! To je ono! Tak teraz! Tak! A ináč, napravo, Ani! Napravo, jo! Je! Super! To je ono! Dobrá kombinácia! Paráda, babi, super! Hráme ďalej, poď! Babi, je to veľké indísko, musíme dať rozumne. Daj! No, kombinuj, super, dohromady. Poď, stále. Chcem hrať. Ťahni. Pre seba už, Zoe, nemôže to stále od teba len odkakovať. Musí si tú loptu zakryť. A už otáčaj, to je ono. Dobrá lopta, Veli. A poďte, stred vypnúť, poď hore. Dobre. Kami, poď. Zoji, priprav sa, to nemôžeš všetko aj na bránu. Tak daj to tam po zemi, do prázdnej brány toho šúlne. A vráti to naspäť. Znova, stred. Justin, viac si do stredu, tak stoj. Vypl priestor. To je ono, vidíte, máme loptu. Postavte sa. Prípadne ty ideš dole na obranu, zostávaš 4. Ešte raz. Poďme, Vali, poď. Maj prebrate znova. Jelka, sprej, to je ono. Na zem. Ešte daj. Anka, otoč tú hru na pravú stranu aj. Tlačíte to cesto z Justinu iba ľavú. Ešte. Teraz, poď. No, Marok. Babi, Ja budeme mať loptu, my ideme, dobre? stále sú tam dve útočníčky voľné. drž si tú hračku pred sebou. Stále keď musí držať hračku, tak ti nemôže utiecť.
dobre Sofie, tu streka, dobre je to. Á, dobre, ani zakončené. Dobrá. Poďte dole! Vhádzujeme potom, dobre? Dobrá, babi, len rýchlejšie to ešte musíme. Hani, navádzaš to, daj to niekedy jednu ulici, stále tu dávaš nejakú hlavne, ale ináč je to dobre, dobre. Daj! Neodkopuj! Napravo, druhá strana, Esterka, netlačte to! Poďme na futbal! Evi, hraj za. To je ono. Hamori. Poď. Poď. Do strany. Ale ty musíš ísť do strany. Vyššie do strany. Sofie, upoj, tak skoč sem. Lúča, bež! Daj na ulicu. To je odskakovanie. Máš umúca. Ester, potlaca, to je ono. Poď zakryto, Niko. Vynikajúco. Rád sa lopty, neodkopávaj. Hoď ju! Dobrá, Kaki, poďme na získajú Sofie, natlač sa na rúč! Nedovol rozerať! Loptu sleduj, lebo že ty ju nahráš. Ešte, udaj to, to je ono. Od seba! To je ono, dobrá ulica. Druhá strana! Nikol, to musí byť gól, hej to sa má 5 bránu, alebo to nahrávam na druhú! Keď to nemám pripravené! Není dobré! Esteri, nehráme, poďte ty, Ester, ani u vás, nehrá pravá strana. Dobrá, Adeli. Natlač sa na ňu, poď, získajme ju! Lepšie! Kade Bože! Rýchlejšie! Dobrá lopta, no! Je tu musíme dať gól, súci! Poďme tu najlen, už to! Ale dobrá! No! Dobre. Dobre, Sofie, pekná prihrávka. Dobrá. Znova otoč a prebereme si to, dobre? Tak, vyplňte ten stred do točničky. Počkaj, tak poď Sofie. A vymeň sa! Hej! Miki, do obrany! Chváli na krídlo! Teraz, do lopty, teraz! A hraj! Daj! Na pol ceste, necúvaj! Babi! Strašne dlho to trvá! Nakryto, ne. Nikol, dneskať na preskakujú! Nie! Hrajme do zahraj! Daj! Babi! Kľud! A poď, sama! Si vezme si, babi! 1 na 1! Tak poď! Nie na mňa. Daj, poď! Beky! Dobre, Sofia! Super lopta, dobrá! Počkaj, Beky! Ale po dobrá. Nie na meste na Luci, vy z našej výhody, vy si robíte nevýhodu. Ja nepochopím, čo... Znova, poď! Luci, pod rozberi! No! Ester, daj to! Však dáš to a niečo nevieš! Sofie, poď. Daj to do ňu! No do brany až! Babi! Ešte si mohla táhať, Sofia, ale dobrá! Za už bola za! Poď znova, postav! Dobre, Sofie, dobre si sa nabehla. Sofie, ešte si mohla, ale dobrá, ale ešte si potiahni! Už keď sa rozbehla, máš voľný priestor, choď čím najbližšie, bráne! Ja som dobre čítala, super. Evička, nebeháš! Poď! Dobrá, Ester!
Nevíš ty to nahrať, že? Teraz, oproti, poď. Doler, do lopty! Sama! Neodkopávaj! Neodkopávaj! Tak máš tú loptu, prebereš a ide sama! Sofi, neodkopávaj to, preber si! Do pohybu! Prečo to furt v ľavej riešiš tým odkopom? Poď. Aj to prebrate, víš, teraz sa natlač! Nedovolej! Loptu sleduj, to je ono, vidíš, máme loptu! Beky, poď. Znova rozbehnite! Od seba. Poď Nikol, poď ceklišu Nikol! Tak, chystajte, poďte hore. Máme, dobre. Ja budem mať loptu, tak jete. Väčšie ihriska, kde dávam, že to neodpúšťa. Veľké, len keď ti stavíš kľúč. Väčšie dávam. Teraz, kde sme, babi, ani jedna! No, to je práve. Adeli, to môže byť lepšie! Dobrá, Vicky. Dobrá, poď. Adeli, tam musíš ísť razantne ako stoperka do toho. Dávaj, poď. Vyššie poď, vyššie, vtedy. Krásne, akože Sofi, ty čo robíš? Na čo to odkopávaš? Babi! Si poď! Taktické si. Ester, ale chodí si, zeber si ty tú loptu. Poď na svoje. Pozri, potom čo ani ty, ani ona. Tak si zakričte. Poď, Vicky, poď. Ešte, tlak. Máme roh. Tým dáš roh. Poďme, striedaj! Vicky, poď kopni, alebo Luisa, kopni. A pred bránou! Tuto. Dve zostaňte vzadu! Sofi, všetko bolo dobré, ale nepočúvaš. Tuto. Prebereš loptu, Poď, tak ti Vicky. hovorím, a nech ty ju kopneš a majú z toho Vyššie, roh. Sofi. A teraz, vyššie ho. Nedá! Ešte, Klára, ešte. Nemôžeš ako Brazília spraviť roh pre supera, keď máš loptu na rohu. Ja viem. To je to brr. Ako? Hej, dobrá, ako. To je ono, poď sem do kraja, poď na veď. Najmenšie od teba. Všetky ste do bunke. Dopredu Neli, hraj. Ja som si zvykol, že mám vždy najmenšie mužstvo, bolo nám my. Dobrá lopta, Sofi. Co je Môže ty to rozdávať. Bež s ním! No! Dobrá. Dobrá, babi, super, to je ono. Sofi, super loptu dal, super, to je ono. Nevadí, poď. Teraz to mám 11,5. Nevadí. Daj. Náš tréner, že má 11. Teraz poď na tlač, jedna, nebo ja nevecúvaj, to je ono. Ale to je máme ešte Nevadí, znova cúvni iba a prebeh, vyplň stred, získame loptu znova. Počkaj, Steli, Sofi, poď. No svoje. Zoe, pre teba to tiež ale platí. Hraj. Teraz, poď hore. No je ono, Justy. Babi, Steli, daj to dopredu, nie dozadu. Tak, to musíme dovíjať, nesmie, nedovoliť. A znova to zatvor. A do lopty jedna. Hraj. Daj sa ten Dobre, poď teraz, poďte, 3. Babi, neodpadajme ten stred. Hraj. Sama. Justy, získaj. Poď. Sama. Aj. Loptu sleduj, loptu iba. Dobrá. Dobre. Znova. Znova si to preber. Dobrá, Ania, poď Ani, vyplň stred. Teraz, poď Ani, poď! Justy, musíš to skore, musíš to dať im, dobrá. Do lopty, Justy, zakry si ju! Daj! Maj, od... Au, daj gól!
Super! Obrazoj! Ani, aj ty, super, to je ono, vidíte? Baví. Napíš, vidíte, čistý to. Poď, daj. Kýdlo si.